máme 24. januára a ja vás vítam v mojom investičnom portfóliu. Nachádzame sa v prostredí aplikácie Xstation od brokera XTB. V spodnej časti kliknem na lištu investičného plánu, ktorý som si vytvoril. A tu už vidíte moje automatické investičné portfólio. Kliknem na lištu Zobraziť viac a tu sa nám zobrazia celkové výsledky môjho investičného plánu. Zhodnotenie portfólia po roku investovania je niečo cez 29%, čo predstavuje sumu 2788 eur. Investičný plán sa skladá z troch rôznych ETF fondov, tie sú ďalej rozdelené percentuálne rôznou alokáciou. Kliknem na výkon a tu už vidíme celkovú výnosovú krivku za 12 mesiacov. Postupný plynulý rast portfólia nám zabezpečuje správne vybratie ETF fondov, pravidelný automatický mesačný vklad a zdvojené úročenie. Vďaka za pozretie a stretneme sa pri ďalšom videu.